Príjemný podvečer. Všetkých zdravíme. Budeme veľmi radi, keď nám napíšete, že nás počujete a vidíte nás. Na chvíľku. Dúfam teda, že nás počujete, vidíte, lebo zatiaľ nikto nepíše. Ďakujeme, Jarmila, ďakujeme. Super. Ďakujeme. No, síce sme začali, alebo pustili sme to včas, ale i tak by som si dovolila trošičku ešte počkať na pár ľudí, ktorí sú prihlásení ešte. Ale to nevadí, ak by to nestihli, pretože ten záznam vám všetkým, ktorí ste prihlásení, budeme posielať do e-mailu. Ja nahrajem to v priebehu zajtrajška na YouTube a budem vám potom do e-mailu dávať link, kde to nájdete, takže keď príde taká tá otázka, že či bude z toho záznam, tak áno, bude záznam. Ahoj, Maja. Tak, dúfam, že ste mali peknú nedeľu a víkend. Ja som osobne bola včera na design markete na Karlštejne a bolo to nadpriemeru krásne. Fakt, že som nečakala, že to bude tak veľmi pekný deň. Tak som šťastná, že som sa toho zúčastnila. To moje introvertné ja, že tam išlo takto ako... je super. A čo ty, Zuzi, ty si bola niekde? Boli ste? U koní. Ja som si bola zajazdiť na koňoch. To je ďalšie moje hobby, takže víkend bol moc pekný. A tiež som vďačná za to, že ľudia si v nedeľu podvečer našli čas na tému zase takého strašiaka ako na klíšťata. Takže oceňujem, že venujete čas v nedeľu po obede i nám. No, Maji, neboj, si mutnutá. Všetci ste mutnutí. Nie, vy všetci, ktorí ste tam, tak môžete reagovať na nás skrz správy. A táto platforma Demio umožňuje len skrz vlastne takého písania. A my ako prezentujúci máme možnosť sa vám ukázať, prípadne ako keby sme mali nejakú prezentáciu, tak aj s ňou pracovať. Ale poslucháči majú možnosť iba písať. To mi aj teraz napadlo, že keď budete mať rôzne otázky, tak kľudne sa pýtajte, píšte a na konci potom budeme na ne odpovedať. Tak sme to mali aj minulý webinár a zdalo sa, že to malo celkom taký dobrý řád, takže tak. OK, myslím si, že sme dali také tú dvojminútovku ako celkom fajn, takže prejdeme na tú predstavovačku. Možno už niektorí nás poznáte. Predstavím najprv Zuzku, pani doktorku Zuzku Odlevákovú z Vetiny Veterina inak, ktorá z mojich úst málo kedy počúva slovo pani doktorka, alebo titul pani. Tak som preto zasmiala. A Zuzka Odleváková je výbornou veterinárkou, pôsobí v Liberci a takisto má precestovanú veľkú časť sveta. Venuje sa zvieratkám x rokov a niečo trošku ešte o sebe môže povedať. Zuzi, dávam ti slovo. Ako veterinárka pôsobím 18 rokov v praxi. Robím prax pre malé zvieratá, čo znamená väčšinou psy a kočky. A snažím sa sklbiť ako i ten selský rozum s výdobytkami medicíny a s prírodnými produktami. Vďaka tomu spolupracujem s Katkou, kedy mi to dáva zmysel. A Katka je teda na tie bioprodukty a dary prírody, ktoré sa dajú využiť i vo veterinárnej medicíne. Takže teraz som predstavila ja Katku a ona o sebe povie ešte ďalšie detaily. Takže mňa možno poznáte cez Ekopec. Tí, čo nepoznáte Ekopec, tak vlastne vyrábam bylinné zmesi alebo bylinky pre zvieratá, ktoré
nielen, že uzdravujú, ale aj zároveň zlepšujú život vlastne zvieratám. A som vyštudovaný homeopát, roky sa venujem bylinkám, alebo respektíve od malička som v bylinkách a som aj naturoterapeut. Takže toľko k tým predstavovačkám a mohli by sme ísť na tú tému, ktorou dnes je jak na klišťata. A najprv slovo si berie Zuzka a potom z tej svojej veterinárnej stránky a potom by som si dovolila ja povedať tiež pár vecí z tej mojej bylinkárskej stránky alebo homeopatickej. Takže nech sa páči. Tak, ja rovno začnem. Prečo je dôležité chrániť tých našich domácich miláčikov proti klíšťatum a ja tam trošku zahrnem i blechy. A to je práve to, že sú prenoscami, prenášačmi závažných ochorení. Niektoré budete poznať i z ľudskej medicíny. Patrí napríklad medzi ne borelióza, ktorú prenášajú klišťata, ale sú to i ďalšie choroby ako anaplazmóza, erlichióza. A už sa k nám z južných krajín, už máme zaznamenané prípady i v Čechách, dostala babezióza. Je to ochorenie, ktoré prenášajú klišťatá. Boli doteraz iba v južných krajinách, kde sa vyskytoval určitý druh kliešťa, ktorý ho prenášal, ale tým, jak sa mení klíma, tak už sa dostávajú tieto parazity ku nám. A na Slovensku, na východnom a juhovýchodnom Slovensku, v Nemecku už sú zaznamenané prípady babeziózy a už i my v našej ordinácii v Liberci sme mali psíka, ktorý babeziózu, ktoré prenášajú klíšťatá. Keď ho prenesú, dostane sa do tela baktéria, ktorá spôsobuje rozpadanie červených krviniek, veľmi závažné, takže môže dôjsť k anémii, což je chudokrvnosť, nedostatok červených krviniek. Takže tie kliešte sú naozaj zdravotné riziko. Okrem toho, že prenášajú tieto druhy baktérií, tak môžu spôsobiť tzv. Toxínovú paralýzu, pretože ten kliešť pri prisatí vylučuje do tela i toxín. A keď je toho toxínu hodne, tak môže spôsobiť paralýzu, čo znamená, že ten psík vypadá ako ochrnutý na zadné nohy. A je to spôsobené práve týmto toxínom, ktorý pôsobí na nervový aparát. Tie príznaky tých ochorení môžu byť zo začiatku veľmi nešpecifické, to znamená, že vôbec si to nemusíte spojiť s tým, že ten psík to môže mať z kliešťaťa. Hovorím väčšinou o psoch, pretože kočky, paradoxne, nie že by nemohli tie nemoci chytiť, i to experimentálne sa pokúšali vlastne tie choroby na kočičky preniesť, aby ich mohli študovať, ale kočky sú z nejakého dôvodu oveľa odolnejšie. Skoro vôbec sa nepotkávame s ochorením u kočiek, ktoré sú prenášané klišťaty a možno je to spôsobené aj tým, že sa dokážu očistiť na celom tele a zbaviť sa tých kliešťat skôr, než tie kliešte prenesú tie ochorenia. Takže preto hovorím väčšinou o psíkoch. Takže tie príznaky môžu byť veľmi nešpecifické, ako je tu únava, môže tam byť po nejakej dobe bolestivosť klubov, že začne pes krývať, kulhať. To krývanie sa strieda z končatiny na končatinu, je tam strnulosť, môže tam byť zvýšená teplota. A to sú také nešpecifické príznaky, ktoré vám hneď nemusia zopnúť, že to môže byť z kliešťaťa. A aby som zmienila i tie blechy, pretože budeme hovoriť o prípravkoch, ktoré fungujú nielen na klišťatá, ale sú i proti blechám, tak blechy môžu spôsobiť zánet kúže až do takovej miery, že tam môže byť alergia na bleší kousnutí, ktorá je veľmi sviedivá. Ten psík alebo tá kočka sa môže rozdrbať do krve, zaniesť tam infekciu, vylysať jej veľké plochy srsti a okrem toho blcha je i medzi hostiteľom tasemnice. Takže z tohohle dôvodu je dôležité tie naše domácich miláčikov chrániť proti týmto takzvaným ektoparazitom, to znamená vonkajším parazitom. A kedy sa môžu naše zvieratá nakaziť? Tak vieme, že kliešte sa vlastne začínajú vyskytovať brzo na jar. Tento rok už sme mali v únoru první klišťatá, pretože bol pomerne teplý ten únor a vyskytujú sa až do pozdného podzimu. Keď prídu mrazy, prestanú sa vyskytovať, ale vlastne je to viac než 6 mesiacov v roku. Čo sa týka blch, tak tie
sa vyskytujú celoročne, pretože tých našich domácich miláčikov máme pekne v teple, takže tie blechy sa tam môžu pekne v teple množiť celý rok. Kedy teda začať s používaním tých prípravkov? Ideálne hneď z jara, ešte ideálne možno u tých bioprípravkov, než nastúpi ten účinok, tak možno už v tom únoru, vo februári. A poviem vám o rôznych formách tých komerčných prípravkov, ktoré sa dajú použiť u psov a kočiek. A potom nechám Katku, aby vám povedala o tých prírodných produktoch. Vlastne proti blechám a klišťatom je možné používať tzv. Spot-ony, čo sú kapičky, ktoré vykapnete zvieratám na kúži, na krku nebo podél páteře. Tato forma je najkratšie pôsobiacou, okrem spreja, väčšina tých spot-onov pôsobí iba mesiac. Ich nevýhodou je to, že keď to zviera umiete, našamponujete, tak zmiete tú vrstvu, v ktorej je nasatý ten prípravok, takže šamponovanie môže znižovať účinok tých spot-onov. Pak sú to obojky, ktoré sa dajú použiť a u obojkov chcem upozorniť na to, že tie obojky sú toxické pre vodné živočichy. To znamená, že keď ten psík vbehne do nejakého jazierka s tým obojkom, tak tá látka zabíja vlastne mikroorganizmy v tých vodných zdrojoch. Takže upozorňujem na to ľudí, že obojok je síce fajn v tom, že dáte ho na krk psovi na celú sezónu, on pôsobí najdlhšiu dobu, ale môže byť takhle toxický pre tie vodné organizmy. Ďalšou možnosťou sú spreje. To je asi najstaršia forma ochrany domácich miláčikov proti ektoparazitom. Keď psíka nastriekate alebo kočku. Kočky, väčšina z nich neznáša zvuk toho spreja, takže použiť na kočku sprej môže byť docela výzva. Zároveň sú najkratšie pôsobiace a pri nejakom nerovnomernom rozprestrení nemusia fungovať na celom tele. Najfrekventovanejšie miesta vlastne u tých zvierat sú nad obočím, kolem čumáku a v málo osrstených miestach, ako je podpaží, třísla. Takže tam ako tie klišťatá hľadajte. Nie, že by sa nemohli vyskytnúť i inde, ale to býva tak najčastejšie. A ešte okolo rytného otvoru. Tak to je také zaujímavé miesto, kde môžete nájsť klištie. Na poslednom mieste som si nechala tablety. Teraz pár rokov je to taková novinka, že proti klišťatom sa dajú používať i blechám, a pôsobí to i proti svrabu, sa dajú používať tablety, rôzne dlho pôsobiace. Tam je výhoda toho, že to zviera môže do vody a ten účinok sa neznižuje. Sme opatrní, ak ten psík není v dobrom zdravotnom stave alebo má nejaké zažívacie problémy, tak používa tie tablety. I keď nejaké vedlejšie účinky, i to, čo udáva výrobca, i to, čo dostávame spätnú väzbu od majiteľov, tak nie sú nejak dramatické, ale je dobré vedieť o tom zdravotnom stave toho zvieratka čo najviac, aby ste vedeli, aký prípravok proti blechám a klišťatom alebo všeobecne parazitom použiť. Prečo toto konzultovať s veterinárom? Teraz som vlastne zmenila ten dôvod, pretože ten váš veterinár vie o vašom zvierate asi najviac o tom zdravotnom stave a vie, ktorý prípravok by bol pre neho vhodný, či ho použiť, kedy ho použiť, na ako dlho ho použiť. Takže ak si nie ste istí, tak ideálne sa poradiť s veterinárom. A keď sú tam nejaké pochybnosti, že či tú chémiu použiť alebo nepoužiť chémiu, tie komerčné prípravky, tak máme alternatívu v tých prírodných produktoch. Majú oboje svoje výhody a nevýhody. A ja vlastne nechám na Katku teraz spomenúť práve výhody tých prírodných produktov a nevýhody a kedy zvoliť tie komerčné prípravky, kedy nechať tie prírodné. Tiež vám povie ohľadne toho zloženia
a veľmi zaujímavú informáciu, i čo sa týka lymfy. Takže predávam slovo Katke a nebojte sa, keby ste sa chceli niečo spýtať ešte ohľadne tých komerčných prípravkov, prípadne nemocí, čo sa prenášajú klíšťa, tak klidne môžete do chatu a my vám potom dáme odpovede na konci, keď Katka dohovorí svoju časť. Super, ďakujem veľmi pekne. Boli tam celkom dobré body, ktoré ma aj zaujali, kde fakt som ako nad tým začala trošku rozmýšľať, tak som si tu dala pár bodíkov, na ktorých budem ešte študovať. Takže ďakujem. Tak rozmýšľam, čím začať, ale ako asi naviažem na teba, tak čo sa týka toho, kedy používať také alebo onaké prípravky. My sa aj o tom rozprávali s Zuzkou ešte pred webinárom. A chcela by som povedať, že nie som úplne, ale to som hovorila aj v predošlý webinár, že ja nie som typ človeka, ktorý je absolútne iba len za prírodné produkty. Ja mám rešpekt aj voči ako konvenčnej liečbe alebo konvenčným produktom. A samozrejme, že niektoré veci si myslím, že sú ako možno zbytočné, ale zase na druhú stranu majú svoj ako zámer a plnia ten zámer ako dobre. Napríklad keď ide o človeka, ktorý má zviera a ktorý vlastne sa o to zviera stará, tak všetci veľmi dobre vieme, že keď ako to zviera s nami žije v domácnosti, tak na seba naberá x akoby vecí, ktoré z nás akoby cíti. Tým napríklad je aj stres a strachy, naše strachy. Hovorím o nich kvôli tomu, že ako náhle my sa obávame a máme naozaj veľké obavy o to, aby naše zviera nechytilo kliešťa a potom ťažko neochorelo, tak si myslím, že tu je ako dobrá cesta, keď vás akoby ten strach vyslovene, že až paralizuje a máte z toho veľké obavy, tak si myslím, že tu je naozaj cesta ísť tou konvenčnou liečbou alebo liečbou tými konvenčnými produktami. Je už potom skvelé, že máte obrovskú ako škálu možností si ako vybrať z tých konvenčných produktov. Ja osobne napríklad by som nešla do takých, kde vlastne by mohlo veľmi ako zasiahnuť to zviera. To znamená, že keď niečo ako prehltne, tak podľa môjho názoru tam už nie je akoby cesta kvázi späť. Ale dajme tomu, existuje x ako rôznych druhov pipiet, ktoré sú relatívne ako bezpečné a zároveň sú fajn pre ten okolitý ako svet. To znamená, ako keď už to zvieratko ako chodí sa kúpať do jazera, tak neničí vlastne tú flóru a tak si myslím, že toto akoby je cesta. A dá sa to krásne ako skombinovať. To znamená, že keď máte teraz v tomto obrovskom výskyte ako klíšťov máte naozaj strachy, ktoré vlastne, ako, či chcete, či nechcete, tak vlastne prenesiete na to zviera, tak skutočne poďte ako do tej konvenčnej liečby, ale môžete začať spolu dávať aj liečbu, stále hovorím o liečbe, ale môžete začať podávať produkty, ktoré vlastne posília ten organizmus k tomu, aby ako nejakým spôsobom napáchal a smrdel vlastne tým klišťatúm. A vlastne tieto dva produkty sa vzájomne nebudú vôbec vylúčovať, oni budú spolupracovať. To znamená, že u konvenčného produktu to klišťa ako bežne ako chodí na to zviera, aj sa pritucne, ale potom ako zomrie. Ale ako u toho prírodného produktu častokrát tie klišťatá alebo blchy prosto na to zviera nechcú prísť, pretože to zvieratko im smrdí. Smrdí im spôsobom tým, že vlastne napáchne tými bylinkami lymfa. A to zviera už nesmrdí samo za sebou, ako za tým zvieracím puchom, ktorý láka vlastne tie parazity, ale smrdí za tými bylinkami, ktoré tie parazity ako nemajú rady. Preto aj vlastne mnoho starých babičiek, alebo tí ako predošli ako naši predkovia vedeli, čo robia. Že si sadili vlastne ja neviem, kmín ku záhradke alebo do truhlíkov, alebo peliniek, šalviu,
Ešte mi napadlo, bazálka ešte u nás nebola, dajme tomu 200 rokov dozadu, ale ako potom časom, ako keď prichádzali ala levanduľa a takéto ako zaujímavé nové ako rastliny, tak si to automaticky dávali ako k tým, do tých predzáhrádok, do tých ako k tej domácnosti, aby vlastne na seba nechytali práve akoby tie parazity alebo tie ich zvieratá. Bežne sa peliniek ako napríklad dávalo skutočne ku každému zvieraciemu ako prostrediu, kde ako to zviera ako bolo. To som trošku ako zavrhla, ale tým vlastne ako môžem vám povedať, aké bylinky sú vhodné na to, aby ste sa nemuseli obávať a vlastne naučili to telo vstrebávať tie byliny, aby sa ovoňalo, aby vlastne ako napáchlo sa nielen ako tá lymfa, ale aj tie střeva. A vlastne tak ste pomohli tomu, aby tie klišťatá a blechy, vožky a neviem, čo všetko môže ešte na to zvieratko ísť, nešli. Jak som už vymenovala, je celkom ako dobrá bylinka. Napríklad bazálka. Bazálka je skutočne ako veľmi ako skvelá na to, aby je taká celkom voňavá a je dobrá aj na trávenie, takže máte takú akoby dvojitú prácu. A potom je veľmi dobrý je samozrejme pangamín alebo pivovarské kvasnice. Tie ako, myslím si, už medzi psíkármi, ako psíčkármi vieme asi všetci, že ten pangamín, tie pivovarské kvasnice sú skvelé na to, aby ako na tie zvieratá naše parazity nešli. Skvelý je cesnak, ale vo veľmi jemnej miere, pozor na to, ako v žiadnom prípade ako obrovské množstva. To znamená, veľmi jemná miera je skutočne minimálne ako, ja neviem, jeden česnek pre 55 kilovú ako fenu, hej. Takže keď máte menšie zvieratko, tak ako ždibec. Je výborný tymián. Tymián je takisto dobrý, je veľmi antibakteriálny, takže to je akoby ďalšieho plus. Môžete, keby náhodou ste mali zvieratko, ktoré má nejaký ako zdravotný problém, tak ako prvú pomoc môžete podávať tymiánový čaj. Potom fenikel, kmín a iné bylinky. Čo sa týka toho stravovania, to je ako jedna z foriem, ktorá napomáha k tomu, kedy tie prírodné produkty skutočne ako pomáhajú. Ja stále vravím o tej lymfe, že vlastne aj sérum na klišťatá, ktoré vlastne predávam v Ekopec, tak a bolo vytvorené primárne ako vlastne na začiatku pre nás, ako pre ľudí a potom som to riešila so svojimi zvieratami. Tak je pravda, že zo začiatku malo trošku iné zloženie, tak vlastne veľmi, veľmi záleží na tom, akým spôsobom to zviera je krmené. Myslím si, že väčšina ľudí, ktorí píšu, že im sérum 100% funguje, tak sú to väčšinou ľudia, ktorí krmia barfom alebo tými zastudinalisovanými granulami. To som si robila taký akoby svoj prieskum. Zo začiatku som sa dosť ako pýtala, čím krmia, čo dávajú, či dávajú ešte nejaké ako proste prípadne, keď už nič, tak aspoň ten pangamín. A častokrát bola práve odpoveď táto. Priznám sa, že tento rok od ledna, tým, že mám to trošku náročnejšie, sami všetci asi viete, že mám to mimino, tak nemám možnosť zbierať tieto feedbacky. Ale myslím si, že za tie posledné roky je to akoby tak celkom ako pekné číslo. Potom som len chcela povedať, aby ste si ako nevyčítali vy, ktorí ako krmíte inými granulami, nehovorím, že sú ako špatné alebo tak, ale je celkom fajn ich trošku odľahčiť. To znamená, že to telo by bolo fajn, keby dostalo nejaké buď viac vlákniny, to znamená ovocia, zeleniny, prípadne tie bylinky, aj tie, čo som vymenovala. A to sú veci, ktorým nejakým spôsobom pomôžete tomu telu, aby sa trochu naštartovalo. Keď chceme naštartovať ešte tú lymfu, ktorá väčšinou, keď lymfa úplne ako nefunguje,
tak tá je ten pejsek, alebo tá kočička je taká nafúknutejšia prdka, hej, a vlastne je taká ťažkopádný a to trávenie není také ako dobré ako s inými, že to znamená, že majú o mnoho viac bobkov a proste sú ťažkopádnejší. Vtedy ako fajn, keď ako by ste chodili na výlety, alebo respektíve chodili na prechádzky také, ktoré by sa obmieniali, lebo častokrát samozrejme v tej rýchlosti cez ten týždeň, keď venčíme, tak sa stáva, že máme jednu tú trasu, ktorú zvládneme za pár minút a ide sa domov a bolo by fajn trošku tie trasy obmieniať. To znamená, že nech ako tí zvieratka idú do kopca alebo z kopca po takej alebo takej trase, respektíve tráve, povrchu a tak. Ak ste ľudia, ktorí naozaj ste akoby nemáte toľko priestoru časového alebo proste ste menej mobilní, tak je celkom fajn, že doma a nemáte záhradu, tak sa predávajú pre deti, ale to som videla, že už aj niektoré obchody pre zvieratá majú také kocky, ktoré majú na sebe, ja neviem, vetvičky alebo kamienky alebo proste také senzorické kocky, ktoré celkom fajn dáte vlastne na podlahu a s tým psíkom alebo mačičkou chodiť potom a vlastne tým rozprúdite tú lymfu, tie tlapky, keď potom ako budú chodiť, alebo si môžu na to ľahnúť, keď im to bude príjemné. Prípadne nemusíte to kupovať, môžete si doma vyrobiť, že ako nazbierať, polepiť ako nejakým spôsobom. Kto je ako zručný, tak by to určite zvládol. Takže dávam ešte takýto tip. Asi nemusím hovoriť, že aj sú skvelí ako fyzioterapeuti pre zvieratá, ale možno je to pre niekoho už ako moc, hej, že už ako takýmto spôsobom ako ísť ako do tých extrémov. Čo sa týka ďalších ako vecí, kedy by sme mohli ako spriechodniť, alebo teda, aby fungovali tie prírodné produkty na klišťatá a blechy, sú tie byť naozaj dodržiavať to, ako to je napísané na tom obale alebo na tom e-shope. Je veľmi ako dôležité aj byť taký trpezlivý. To znamená, že mňa napríklad teraz napadlo, že Zuzka vravela, že od února sú klišťatá. Ja som napríklad v ledinu bola prekvapená, že som vyberala kocúrovi jedno klište, ktoré mal nad okom. Takže ja si ako dokonca myslím, že vlastne ani ako není možnosť prestať ako dávať vlastne takéto prírodné produkty. Sama ako nie som z toho úplne nadšená, pretože vlastne ja si myslím, že dosť často môže to zvieratá byť už, alebo tá lymfa tak napáchne, že už môže byť pre ten hmyz už to doslova rezistentné, alebo respektíve, že vám to nemusí ako fungovať ďalšie roky a trošičku sa z toho akoby obávam. Ale aby som nebola ako negatívna, lebo som nad tým ako rozmýšľala a jednou ako z vecí, ktorú vám chcem povedať vy, ktorí ako sledujete tak ešte som neprešla na eterické oleje, ktoré pomáhajú na klišťatá, ale môžem vám povedať, že mám ešte jeden produkt, ktorý je absolútne skrytý, ale je skvelý proti klišťatom. A sama som ho najprv ako takýmto spôsobom používala, respektíve bola tam aj tá levanduľa a tak, a to je olej na zuby. Takže náš olej na zuby je skutočne veľmi ako dobrý a účinný aj proti klišťatom. Nepredávam ho ako proti klišťatom, pretože není tak voňavý a mnoho ľudí vlastne akoby sa obáva toho, keď niečo trošku je ináč mimo ich komfortnú zónu, pretože tam je Nima olej, ktorý skutočne ako nevonia. Je fakt ako nevoňavý, častokrát sa zdrcuje, to je akoby jeho normálny ako štýl, hej, alebo takto proste ten Nima pracuje. Keď je chladno, tak sa zdrcne, má také guličky v sebe a keď je teplo, tak je to ako normálny olej. Je aj o niečo
lacnejší ako bežné eterické oleje, takže preto aj vlastne ten olej na zuby je samozrejme lacnejší a vo väčšom balení ako je sérum na klišťata. Takže vy, ktorí ako používate prípadne olej na zuby od nás, tak môžete vyskúšať aj proti klišťatum. Môžete sami na sebe si to dokonca skúsiť, že či keď idete k vode, tak vám to robí dobre. Že či na vás tie komári, neviem ako po česky, ale že či to na vás ako ide. Takže tu je taký ako bonus. A ešte by som rada povedala rôzne eterické oleje, ktoré sú nápomocné k tomu, aby tie klišťatá neliezli ako na tie zvieratá. Zároveň si vlastne môžete, keď máte ako priestor a máte záhrádku alebo pekný balkón, kde si môžete vysadiť nejaké byliny, tak toto všetko, čo vlastne hovorím, si môžete skúsiť vysadiť. Dajú sa pekne zo semienok vypestovať, ako ten fenikel. Napríklad dneska som si ho sázala sama. Máme rovno u domu rozmarín a levanduľa, rovno u okna. To sú všetko bylinky, ktoré ako skutočne pomáhajú, podobne ako tymián. A z eterických olejov, ktoré sú fajn, sú levanduľa, tea tree oil, nima olej, to som už hovorila, asi to budem tu tak čítať, aby som vám povedala. Máta klasnatá, tak aj peprná, vlastne tieto obe máty sú ako dobré. Šalvea muškátová je výborná na to, pačuli, rozmarín, cedr a geránium a ešte mnoho viac, nechcem to tu celé ako hovoriť, ale je ich ako strašne veľa. Hovorím tie eterické oleje aj kvôli tomu, že ak náhodou niečo nejaký máte a je kvalitný, tak si ho môžete dať aj do aromalampy a to trošku napomôže, alebo je skvelá možnosť, ale aj zo séra na klišťata to môžete spraviť, že keď napríklad máte už zvieratko, ktoré má dajme tomu ránu po klišťatu alebo tak môžete vlastne dať do 2 litrov vody, do 2-litrovej fľaše, alebo najprv 2 litre si odmerajte vody, do nej si dajte 3 kvapky levandulového oleja a 2 kvapky tymiánového oleja. To poriadne ako rozmiešajte a keď náhodou vám ešte zostanú nejaké kvapky alebo mapy olejové, tak vlastne zoberte takú utierku, tu vložte do toho, aby ten olej ako išiel na tú utierku alebo ubrousek a vlastne je dôležité, aby ten olej nešiel na tú ranu. Je to nebezpečné pre to zviera. Takže s touto vodou môžete potom vlastne utierať tú ranu alebo prípadne aj umyť toho pejska celého v tom a vlastne keď to budete robiť, dajme tomu týždeň, tak je to aj ako dezinfekce. Samozrejme, keď tá rana bude veľmi zanietená a bude to ako uvidíte, že tam ešte asi niečo je, tak rozhodne vždy za každého ich okolností choďte ku zverolekárovi, to si nelajznite po pár dňoch ako nechať tak. Ja väčšinou čakám také 3 dní a keď sa nič nedeje, tak prosto radšej vyhľadám lekárskú pomoc. To je jedno, či ide o mňa alebo o zvieratá, takže týmto spôsobom. Neviem, Zuzi, chceš niečo k tomu dodať? Napadli ma tri veci. To, čo vravela Katka, je veľmi dôležité ohľadne koncentrácie tých olejov, pretože sme mali reakciu, kedy majiteľka vykapla svojmu Yorkshireovi, čo je malé plemeno, priamo na kúži eterický olej tea tree. A prišla s takou reakciou, že ten pejsek byl paralizovaný, on nemohol chodiť a to spôsobili takhle koncentrovaný olej tea tree. Takže ako v dobrej viere sa môže stať, že ten pes môže z takhle silného oleja skolabovať, takže tak ako vraví Katka, je dôležité to riediť. Je dôležité vedieť, čo robíte. To je jedna vec k tým prírodným produktom, pretože aj oni môžu mať vedľajšie účinky, aj keď sú prírodné. Ďalšia vec je tá rezistencia. To bola veľmi zaujímavá poznámka, pretože naozaj sa rezistencia, to znamená odolnosť parazitov voči používaným prípravkom, vyskytuje aj u komerčných prípravkov.
No, znamená to, čo nám fungovalo pred 10 rokmi. Ako veterinárov sme používali bežne prípravky proti klišťatům a blechám, teraz zistíme, že už nefunguje. Evidentne sa tam vyvíja nejaká rezistencia, preto sú vyvíjane ďalšie a ďalšie prípravky, ktoré budú fungovať. A tretia vec bola repelencia. To znamená, že nie všetky prípravky, alebo väčšina z nich nepôsobí repelentne. To znamená, že to klíšte sa môže prisať, alebo sa prisaje a až potom, čo sa prisaje a nasaje tekutiny, to znamená krv, v ktorej sa nachádza tá účinná látka, až potom je zabité. U tých komerčných prípravkov sa zistilo, že keď sa nasaje to klíšte, tak je zabité skôr, než stačí vylúčiť do krvi patogény, tie baktérie, ktoré spôsobujú potom tie ochorenia. A chcela som práve takhle nasmerovať na Katku otázku, a pôsobia tie prírodné produkty a tie eterické oleje a tie bylinky, ktoré používaš repelentne, alebo až potom, čo sa vlastne to kliešte prisaje a nasají nejakú tú lymfu, ktorá je ako smrdí, takže či to potom odpadne. Opačne. No, ono je to naozaj o tom, že vlastne preto som vravela, že vlastne akoby kvázi môžu spolupracovať s tým konvenčným produktom, pretože ako náhle nasaje vôňu, preto hovorím a všade píšem, že je veľmi dôležité prvé 3 týždne potom ešte prejdem k tým iným váham, ale prvé 3 týždne skutočne dennodenne dávať 1 kvapku medzi lopatky, prípadne kořen ocasu. Ja radšej dávam medzi lopatky alebo za ucho, ale radšej dajme tomu medzi lopatky. Je to preto, že tá lymfa napáchne tou vôňou tých bylín a vlastne následne potom smrdí tým klišťatům alebo teda tým parazitom komplexne. A vlastne keď po tých 3 týždňoch alebo po mesiaci takto kapete, tak tá lymfa je skutočne ako hodne navoňaná a preto je dôležité ešte potom 1-krát alebo 2-krát za týždeň tú kvapku dávať, aby to zvieratko ako nestrácalo potom postupne tú vôňu tých bylín. Mnoho ľudí sa ma aj pýta, že keď vlastne tie zvieratá sa chodia kúpať, takže či musia začať od znova. Vôbec ako to nie je potreba. Tam je dôležité, tam vy nevidíte síce ten olej, že to zvieratko je zaolejované, ale vy vidíte, ale vy viete, alebo teraz už vy viete, že vlastne je dôležité, že ono vonia, že to zviera vonia. Vám síce, vy to necítite, ale ten hmyz je ako o mnoho má jemnejšie receptory ako vy a on cíti, on bere ako toho psa ako niečo nebezpečné pre neho, pretože je tam kvázi tá levandula, alebo ten tea tree oil, ktorý je tam ako v minimálnom množstve. To je ako ďalšia vec, ďakujem, že si o tom hovorila. Tea tree oil naozaj, ako, vlastne každý eterický olej je hodne nebezpečný, a obzvlášť, keď ho nedávate tak, ako sa má, je veľmi dôležité s tými eterickými olejmi pracovať veľmi v jemnosti. Vôbec není málo, keď dáte len 1 kvapku na deci oleja ako nosného. To je jedno, že či to je olivový olej, mandľový, jojobový. Ale keď aj pracujete s tým, že chcete pomôcť nejak zvieraťu, 1 kvapka je úplne dostačujúca, i keď sa vám to zdá strašne málo. A preto aj vravím, že vlastne stačí 1 kvapka na to zviera. Ja častokrát vidím aj videá, kedy sa kape ako x-krát. Je to fakt ako veľmi, veľmi neprimerané a veľmi nebezpečné pre to zviera, ktoré môže, obzvlášť tie menšie plemena, im môže prísť až zle. A vôbec im není príjemne v tej vôni. Takže ďakujem ešte za ten vstup. Niečo som ešte chcela k tomu povedať, ale vôbec mi teraz ako nenapadá, že čo tam, možno mi to ešte príde skrz tých otázok. Každopádne, ja by som ešte chcela povedať, že napríklad tých 10 ml olejíčka, ktoré ako máme, tak naozaj vystačí celú sezónu. I napriek tomu, že prvý mesiac kapete denne a potom už to stačí tie 2-krát za týždeň alebo 1-krát. Ja napríklad osobne kvapkám vlastne to sérum alebo tie olejčky aj na miesto, kde ten pes spí. Prípadne môžete si to sérum rozriediť zasa opäť v tej vode a dajme tomu na liter vody dáte
ja neviem, 5 máš 5 kvapiek, toho sa nemusíte báť, pretože už je to riedené v mandľovom oleji. Takže to rozriedite v tej vode. Zasa z ubrovském ten mastný olej vyberiete a vlastne tá voda už je navoňaná a môžete špliechať vlastne ako na ten pelech alebo na to zvieratko. A ešte k tým 3 týždňam každý deň, keď máte zvieratko, ktoré má, ja neviem, do 8 kg, je proste menšie, prípadne šteniatko, tak doporučujem to dávať menej častokrát ako každý deň, tú 1 kvapku a zasa opäť upozorňujem, naozaj stačí 1 kvapka, prípadne otriť to kvapátko o tú kožu. Takže týmto spôsobom. Zuzi, chceš ešte niečo, alebo ideme rovno na otázky? Teraz momentálne nič nenapadá, takže kľudne môžeme na otázky, už som si trošku ich čítala. Takže ja odpoviem na ten dotaz, ktorý asi bude ku mne, na mňa, čo očkovať ohľadne nemocí z klíšťat. Pak je tam ešte časť otázky na teba. Takže očkovať sa dá u psov proti limskej borelióze. Táto vakcína je iba u psov, nie je pre kočky, ale tak, ako som vravela, u kočiek sa skoro vôbec neprejavuje limská borelióza, aj keď sa dokázali jej prenos. A je to, ale zase upozorňujem, to, že psa naočkujete proti limskej borelióze, neznamená, pretože sa to bohužiaľ niekdy takhle mýli, že klíšte nechytne. Takže áno, psíka môžete nechať naočkovať proti limskej borelióze, ale vždycky upozorňujem na to, je lepšia prevencia, pretože tie klišťatá prenášajú i iné nemoci, ako je borelióza. Proti ostatným ochoreniam, ako je anaplazmóza, babezióza, erlichióza, neexistujú vakcíny, takže sa nedá očkovať. A potom je tady vlastne skôr poznámka, než otázka na dezinfekciu, sa môže použiť jodizolid betadina. Áno, jod sa dá použiť na bežnú dezinfekciu malých rán. A ďalšia otázka, co na klišťata u fretek. Nie som úplne expert na fretky, ale dá sa použiť z tých komerčných prípravkov fipronil, to je účinná látka, fipronil, ktorá môže byť v spreji alebo v spot-one. To je to, čo viem, že sa dá u fretiek použiť, či sú ešte nejaké novejšie produkty. Tak zodpovedne hlasím. Neviem, pretože sa fretkám nevenujem vôbec. Tak, ja ti nechám tebe slovo. Z byliniek tie fretky môžu mať mátu, kľudne nať máty alebo benediktu. A to si myslím, že v pohode. Ja si myslím, ja si nie som úplne istá, že ako by reagovali na to tričko, alebo prípadne rozmarín fretky. Takže tam si ako úplne nie som istá, že či by to bolo ako pre nich v pohode. Viem a mám pár správ od ľudí, ktorí majú chovateľskú stanicu na králičky. Ja nie som moc králičkár, ale akože majú chovateľskú stanicu a používajú sérum ešte spôsobom, že ho nariedia a dávajú ako to sérum. Takže na klišťatá, tak to je akoby také pozitívne a nie som si úplne istá, ako fretka a králik, že či ako proste je to veľká zmena Zuzi, alebo neviem. No. Majú tam svoje špecifika, určite je to rozdiel, ale v tých prírodných produktoch vôbec nie som doma ako ty, takže sa môže a nemôže, ale ten fipronil je bezpečný u fretiek, ten sa dá určite použiť. Jo, super. Čo sa týka obojek Foresto má certifikáciu na... Dobre, tak tejto téme sa nebudeme venovať. To bola poznámka, on ho predtým nemal. I Foresto bol uvádzaný ako obojek, ktorý je toxický pre organizmy, pokiaľ získali certifikáciu, tak v poriadku. Vravela som o obojkoch ako veľmi všeobecne, pretože väčšina z nich toxických je. A niektoré sú dokonca toxické pre kočky, takže a nedoporučujem to v domácnostiach, kde sú malé deti, ktoré majú permanentne niečo v pusine, vrátane obojku pre psa. Takže i tohle zohľadňujem s majiteľmi. Aké ďalšie zvieratá sú v domácnosti, či sú tam malé deti a kde sa ten pes pohybuje. Takže podľa toho vyberáme
prípravky proti blechám a klišťatom. Ešte k tým obojkom, že vlastne ako nielen ako u detí, ale aj človek ako dospelý, ktorý chytá to zviera, tak by si mal umývať ruky hneď po tom, čo chytá to svoje zviera s obojkom. A je jedno, aká značka to je. Takže to je akoby ďalšia vec. A čo sa týka certifikátov tých obojkov, tak väčšinou dostávajú certifikáty, že môžu ísť do vody a funguje, ale neviem o tom, že by nejaká firma mala certifikát, že má že je prospešná pre životné prostredie. Takže bohužiaľ tie marketingové kudrlinky fungujú, no ale tým som sa nechcela dotknúť žiadnej značky, hovorím to veľmi všeobecne. Takže tak. A na dezinfekcii vám stačí jodizol nebo betadína. Aha, tá dezinfekcia. Ešte k tej dezinfekcii vy kľudne môžete... Ja osobne používam rada betadínu, ako tá mi príde ako hodne fajn, ale keď by ste chceli, tak to, čo som vravela ohľadne tej rány, tak tá lavandula s tým tymiánom do tej vody, to je akoby tiež akoby fajn. Keď máte možnosť takýmto spôsobom ako dlhodobejšie ako pracovať. A keď je zanietená tá rána, tak je tam dôležité to koncentrovať viac a do menej vody. Ale to už asi sa trochu bojím hovoriť takto akoby nahlas. Každopádne vy, ktorí ako idete v tých ako bylinkách a v eterických olejoch, tak sa kľudne môžete na mňa obrátiť. Ja vám rada poviem postup a vlastne receptúru. Jak na to, zasa opäť by stačila iba tá levanduľa a tymián. Takže toľko k tomu. No, hřebiček vyluhovaný v Alpie je veľký špatný. To je ako proste... To je pre mňa to je hrúza, ako na zvieratá fakt nie. Ako keď tak si dávate ako ľudia na ľudí, ale proste alkohol a celkovo ako fakt nie na to zviera, na tú kúži a to nie je dobré. Aha, ďakujem Jarmila za to, že Ufretek, že slyšela, že sa nesmie podávať levandula, tak to je dobrý point. Ja veľmi rada si ešte ako pôjdem a vypýtam si nejakých pár informácií od ľudí, ktorých všetkých chovajú. Takže super. Ďakujem veľmi za to. A ešte Maja, otázka. Ďakujem za zaujímavé informácie. Radi sme. Otázka, čo by ste doporučili, ako chrániť členov rodiny, pretože začiatkom marca nám kocúri nosili domov občas klišťata na srsti a našli sme to občas liesť po zemi. Zaujímali by ma vaše možno aj vlastné doporučenia, ako napríklad kvôli malým deťom a teda, oni si ich rady nosia do postielky. To mi je ľúto. No, ja... dobre, poviem to takto. Mám pár zákazníkov a priateľov, ktorí nám dávajú vedieť, že sérum na klišťatá veľmi radi používajú v lesných škôlkach, prípadne v stane na stanovaní, alebo keď idú do lesa. Takže toľko k tomu. A myslím si, že som ešte povedala dosť ako eterických olejov, s ktorými sa ako dá pracovať. Kebyže ste nechceli vyskúšať sérum na klišťata, tak sa to dá. Takže takto. Myslím tých kocúrikov do postielok. Takže klišťata si nenosia, hej. Nie, ja si robím srandu. Náš diesel takisto spí aj v našej, alebo teda cez deň leží v našej posteli alebo na gauči. Je to úplne jedno kde. Ale každopádne mám tiež 18-mesačné dieťa a rozhodne som veľmi obozretná, čo sa týka kliešťov, pretože, ako som hovorila na začiatku mám strachy, takže a k tomu patrí aj tie obavy s kliešťatou. A na malé šteniatka Jarmila sa pýta strikať biolevandulou. To si nesom istá, že či by to fungovalo. Iba toto, levandulová voda. To si myslím, že je málo. Akože to je asi málo. OK, rádi sme. Ešte sa kľudne pýtajte, máme nejaký priestor na to, aby sme ukončili ten webinár, takže keď máte nejaké otázky, tak skúste ešte sa pýtať. Samozrejme, Jarmila, ja doporučujem to sérum. Je to môj produkt, že tak nemôžem byť
objektívna. Ale a ešte to, čo som hovorila, olej na zuby, čo mám, tak ako to viem na 100%, že vlastne to funguje. Sama mám chovateľskú stanicu alebo respektíve mala som, teraz už mám doma geriatriu, jak to hovorím. A vlastne sama som dávala sérum už od malička, že to mali na maminke a voňali a páchli tie šteniatá vlastne už od maminky. A potom, keď boli väčšie miminá, ja neviem, ja mám ale veľké plemená, brazilské filia basetov, a keď mali miminá, ja neviem, 35 dní alebo jemne po mesiaci, tak som im dávala práve ten olej na zuby. Dneska to voláme, že olej na zuby, ale to je mix ako s ním a olejom, tak to je super. A keď boli veľkí, tak dostávali to sérum na klišťatá. Veľký to znamená, že už odchádzali od nás do nových domovov. Takže takto. Jantarové obojky. Priznám sa, že jantarové obojky nemám skúsenosť. Jedna skvelá firma, ktorá od nás aj odoberá sérum, tak ich predáva aj s tými jantarkami. Ja si myslím, že to ako fungovať môže, pretože náš syn nosí jantarové obojky. Nosí jantarový náhrdelník, ktorý ako primárne u detí je ako na teploty. A vlastne vypozorovala som, že fakt ako minulý rok som mu nestíhala dať akoby tie sérum na klišťatá hneď, pretože bol maličký a proste my sme potom cestovali a tak ďalej. Ale mal stále ako náhrdelník z tých jantárok a nemal vôbec ako klišťatá. A my sme hodne vonku, hodne v lese, dokonca som s ním ako 8-9 mesačným aj stanovala v prostredí, kde ako bolo hodne klišťat. Je pravda, že ja som hodne na seba dávala sérum a aj dosť ako na to naše spanie, ale ja si myslím, že to fakt ako môže fungovať. Ako, mi to príde veľmi sympatické a jantár ako je taký ako všemocný, si myslím. Doporučujem bylinky ve vnitřní parazitov s bylinkami. To môže tiež proteknúť cez tráviaci trakt a lymfu. To, čo som vravela vlastne ohľadno tej lymfy, tak vlastne tak to je, že vlastne akým spôsobom sa staráme o tú našu lymfu, tak takým spôsobom sa nám odvďačí to telo. Nenadarmo začínam vlastne sezónu tým kvázi odčervovaním alebo odľahčovaním tela. Preto máme aj vlastne také kombo, to znamená křemelinu, Parazit Plus a sérum na klišťatá ako trojicu, kde majú ako ľudia možnosť dostať tú křemelinu zdarma, tú normálne 150 gramovú. Pretože mne ide primárne o to, aby to zviera bolo ako pripravené na tú jarnú sezónu, takže už vlastne koncom zimy, v decembri, začiatok januára, keď začnú ľudia odčervovať tie zvieratka, týmto spôsobom naštartujú tú lymfu a vlastne tou křemelinou a dlhodobým používaním tej křemeliny môžu vlastne usnadniť to trávenie a vlastne aj tým spôsobom spriechodniť tú lymfu a o to viac budú fungovať tie prírodné produkty. Takže doporučujem. A ja ináč častokrát, keď tá lymfa není funkčná, tak ja doporučujem aj produkt, ktorý máme na ledviny. Tam sú bylinky, ktoré sú aj močopudné, takže skúste. Myslím si, že je to rovnováha. Teraz ako nemám v hlave ten názov, lebo som fakt vykojená, takže keď si dáte bylina směs ledviny, tak to tam uvidíte. Takže je tam tá možnosť ešte takto ako pomôcť tomu zvieratku. Ja doporučujem stále robiť čaje. Takže tak. A tie mamičky s deťmi sa pýta vlastne ešte Maja, že kde sa to ako ľudia, tak 1-2 kvapky do dlane, prelnúť dlane, najprv dospelí a potom s tými istými dlaňami to dieťa. Nohy, ruky a vlastne tuto za uší, zátylok, vlastne vlasy a tak si môžete prejsť. Prípadne vidíte, to je ešte dobré, že môžete dávať ten olej aj na kefu. Je to veľmi fajn, keď vykefováte vlastne to zvieratko aj po prechádzke.
tak vlastne na tú kefu, keď dáte tie eterické oleje alebo teda tento sérum na klište, tak to je akoby takisto veľmi ako dobrá cesta toho predísť tomu, aby tie klišťatá sa tam jednak uchytili a jednak aby vôbec ako na nich boli. Takže tak. Máte ešte nejaké otázky? Posledná je zatiaľ Maja. Tak asi keď nie. A ty, Zuzka, máš niečo, čo by si ešte pridala? Ešte tu je používať se slinivkovou dietou ako ktoré a kľudne to by sme mohli ešte extra. Ináč na tú slinivkovú dietu ja teraz premyšľam, že ešte urobím extra nejaké veci a nejaký akoby pokec, pretože tam je veľa ako dôležitých ako vecí, ktorú zeleninu by nemali tie psi jesť, ktoré ovocie, častokrát vlastne ako skoro žiadne ovocie, čo najmenej akoby cukru a tak Zuzi, máš k tomu ako nejakú akoby, že čo na slinivku, áno, čo, lebo máte asi dosť ľudí. Ja zase skôr z toho medicínskeho hľadiska, že keď je tam problém so slinivkou, čo najčastejšie býva nejaká buď to pankreatitída, to znamená zánětej slinivky, alebo insuficiencia, čo znamená nedostatočnosť, takže záleží čo. Vy sa pýtate vyslovene na tie bylinkové prípravky, tak ako som povedala, tam je viac doma Katka. Keď my máme problém so slinivkou, tak tie zvieratá žerú speciálnu dietu, ktorá je ľahká, to znamená obsahuje menej tukov, aby sa tej slinivke odľahčilo. Ale čo sa týka byliniek, tak tam asi možná naozaj, Katka, poradíš viac ty, čo so slinivkou, aké bylinky. Pretože ja v medicíne sú vlastne na onemocnenia slinivky, samozrejme je potreba zistiť ako príčinu a potom správne nasadiť liečbu, tak áno, sú tam špeciálne diety, ale ide o to, že či je tam nedostatočnosť tej slinivky, alebo či je tam zánět tej slinivky, alebo či vôbec bola dostatočne vyvinutá a tak ďalej. Takže ohľadne byliniek bohužiaľ neporadím, ale Katka, ty vlastne môžeš. No práve ako tá slinivka, tam je akoby z tej ajurvédskej, akoby z toho pohľadu, to je na strašne dlho, ja by som ako rada, ale už toľko akoby času zase nemáme, ale kľudne môžete použiť aj tú zmes Parazit Plus, toho sa vôbec nebojte. A ak máte možnosť, tak k tomu Parazit Plus môžete pridať aj obyčajný nechtík je český. Tak ten je veľmi, veľmi hojivý, je veľmi fajn na tú slinivku a kľudne mi môžete zavolať zajtra alebo prípadne napísať e-mail a ja by som vám tam mohla rozpísať prípadne, ja viem, že to niekde mám ako napísané, že už som písala niekde, jaké byliny, aká zelenina, aké ovocie, alebo prípadne čo nie, čo určite nie. Viem určite, že peliniek, ale slinivke urobí dobre. A ten je v Parazit Plus, takže tam by som ako kľudne išla do tejto cesty. Takže tohto sa ako nebojte. A ešte měl zánět a je na Brit granuly. Takže mal pankreatitídu a gastrointestinálne granule, obzvlášť tie low fat, to znamená nízkotučné, obsahujú nízke množstve tuku, aby tá slinivka nebola toľko dráždená, nemusela produkovať toľko enzymov, keď už bola teda v záněte, takže si odpočine na takej strave. Ale vlastne ohľadne tých byliniek vám odpovedala Katka. Ale radšej si ešte poďme ako potom do e-mailu prejsť. Ja by som dala niečo hojace. Keď hovoríte o zánetu, tak by som dala niečo, čo fakt ako podporí vlastne to telo, tú slinivku, aby ako to bolo fajn. A práve to sú tie ako kvety, jak je nechtík a tak. A ešte naši kocíri veľmi utekajú pred tým olejčkom, áno. Ja som to hovorila, lebo Zuzka sa ma pýtala, akože im to vadí? Ja hovorím, vadí to zvieratkám. Bohužiaľ, ako je to veľmi pre nich ako voňavé.
To je vlastne ako eterický olej je vlastne éter z x akoby rastlín a to zviera má veľmi jemný čuch, takže si predstavte, že zrazu akoby ja neviem, ja napríklad periem ekologicky, bez aviváže a bez vôni, bez parfumeci a keď prídem niekde do hotela, kde používajú akoby bežný ako nejakú aviváž, tak mňa z toho rozbolí hlava. Naozaj mi v tom ako není dobre a myslím, že takým nejakým spôsobom to majú ako zvieratka. Bohužiaľ, ja ako nebudem tu robiť marketingové kudrlinky, je to tak, úplne im to nevonia, ale je to prírodný akoby proces. To znamená, že vlastne neškodí to okoliu, nečurajú vám v tých vašich biozáhradách proste akoby tú konvenčnú nejaký produkt, ktorý ako prechádza do krvného obehu a tak, ale a vlastne prípadne nemusia mať akoby do budúcna problémy s nejakými orgánmi, ale proste je tu to, že to zviera prosto nemá rado tú extrémnu vôňu a kočkám stačí dávať málo, naozaj, že ja neviem, maximálne 2-krát za týždeň. Náš diesel to dostáva, náš kocúr je pravda, že je na to zvyknutý už tých 5 rokov, koľko to dostáva, ale dostáva to napríklad teraz už len raz za 2 týždne jednu kvapku medzi lopatky. Takže ako netreba to preháňať, vôbec ako proste sa nebáť. Samozrejme, že keď sa začína, tak tu dávať u kočiek tak 2-krát za týždeň, ale potom stačí to naozaj raz za 2 týždne. Nerada to tak hovorím, lebo ja sa bojím, že vy zabudnete a potom nebudete dávať vôbec a poviete, ono to nefunguje. No nefunguje, lebo keď tam nedávate, takže tak. Ale aj fenky, presne. Moja brazilská fila, ktorá má 52 kg, pred nami uteká, jak vidí už kapátko v ruke. Takže hej, je to tak. Ale máme ako bonus v tom, že máme 3 feny, že prosto nedávame to na každú jednu, ale dávame to na 2. Hlavne tie basetky tým trpia a Beata, jak s nimi spí tá brazilská fila, tak načuchne vlastne tá lymfa. Takže môžete aj nad tým trošku takto popremýšľať, že keby ste mali viac psov, tak je to vlastne bonus, ušetríte na sére. Že takto. No, chudáčkovia. No tak ako ich trápime týmto spôsobom, ale zasa pre ich dobro, hej. To máte jak s deťmi, že musia chodiť na klavír, ale potom vám poďakujú, že ako proste budú klavíristi. Keď sa vyváľajú v mŕtvej rybe, tak trpíme zase majiteľ, hej. Takže to, či bude smrdeť mŕtvou rybou alebo levandulou, už to asi na nás ako na majiteľoch vybrať. No, tak super. Tak ja by som to týmto ukončila. Veľmi, veľmi ďakujeme za váš priestor. Všetkým vám, ktorí ste boli prihlásení, nielen vám, ktorí ste boli tuto prítomní. Ešte mi teraz napadlo, že kľudne môžete napísať ako ešte do správ, že či to bolo pre vás prínosom, alebo do e-mailu, keď vám príde link z YouTube. A že či sa vám to páčilo, už máme tu nejaký feedback, ďakujem veľmi a kľudne napíšte aj, že aká téma by vás zaujímala na budúce, my veľmi radi zodpovieme a tak, takže ešte raz veľmi ďakujem. Obe ďakujeme Zuzkou za váš čas, my sme si to užili, keď môžem hovoriť aj za Zuzku, aj za seba a teším sa na ďalší webinár, ktorý asi pravdepodobne spravíme koncom mája, prípadne začiatkom júna. My si ešte dohodneme nejaký termín, takže sledujte prosím Instagram a Facebook a kto chce, tak sa prihláste na odber newsletterov, kde vám môžem dávať informácie. Takže tak ďakujeme veľmi pekne a zvířatama slyšela jsem, že některé mohou být toxické. No určite. Absolútne. Asi by som nedávala mátu do aromalampy a ten tea tree oil. To sú veci, ktoré viem určite, že prosto im úplne až tak nerobí dobre, ale trošku ľudská. Pozerajte aj na svoje zviera, že čo im vonia, pretože niektoré veci sa nesmú dávať, ale vlastne tie zvieratá za tým idú. Takže oni sú veľmi múdre, oni vedia, ktorý eterický ako olej používať, alebo ktorý ako im robí dobre, tak kľudne dajte aj na to zvieratko.
že čo jak. Lebo do tej aromalampy predsa len nedávate veľa kvapiek, hej, takže a je to do celého toho prostoru. Takže kľudne ako počúvajte hlas toho zvieraťa a váš takú intuíciu. Takže takto. No, tak super. Tak ešte raz ďakujeme a majte sa hezky. Peknú nedeľu a pekný týždeň. Naschle. Majte sa pekne. Naschle.